Dobrý deň, hlásim sa vám spred piaristického gymnázia Františka Hanaka v Prievidzi. Pred malou chvíľou, tu, na tomto mieste, sa stal jeden hrozostrašný incident. A môžem naozaj povedať, je to čerstvý prípad. V tejto téme sa bližšie vyjadrí forenzná psychologička, docentka Barbora Hudecová. Na základe zistených informácií môžeme s presnosťou usudzovať, že zadržaný kriminálnik trpel psychickými poruchami už od raného detstva. Súd o výkone trestu rozhodol nasledovne.